Prvé slovenské rozárium založila v Dolnej Krupej grófka Mária Henrieta Choteková. Do začiatku druhej svetovej vojny dosiahlo jej dielo svetový ohlas. A hoci po vojne takmer zaniklo, obnovené rozárium láka počas júna veľké množstvo turistov. O rúžiach, ich pestovaní, ale aj o nevestách a fotografovaní sa s pani Dášou Dzurechovou porozprával Vlado Hulík. Grófka v 19. storočí založila v Dolnej Krupej rozárium. Patrilo medzi najväčšie v Európe. My však sedíme v rozáriu, ktoré bolo vybudované na počesť grófky. Je tu aktuálne viac ako 2500 kríkov rúží, 250 rôznych odrôd. Tak prečo sedíme? Poďme sa na ne pozrieť. Poďme sa pozrieť. Ďakujem. Čo vidíme? V tomto záhone sú ružičky, ktoré boli vyšľachtené na počesť rôznych hudobných skladateľov. Je tam rúža Puccini, Vivaldi, Čajkovský. Každá ružička má nielen svoje meno, ale má aj svojho šľachtiteľa, rok, kedy bola vyšľachtená a aj názov krajiny, ktorej bola vyšľachtená. Rozárium sa stalo turistickým miestom v Trnavskom kraji a myslím si, že láka veľké množstvo turistov počas sezóny. Koľko ľudí sa tu asi premelie? Hovoríme o 10 000 návštevníkov. 10 000? 10 000 ročne. Odkedy je sezóna ruží a dokedy? Niektoré ružičky kvitnú iba raz ročne. Jún je to najkrajšie obdobie, kedy kvitnú naozaj všetky rúže. Väčšina rúží však kvitne opakovane. My tým, že odstrihneme tie odkvitnuté ružičky, povzbudíme rúže, aby naďalej kvitli. Takže kvitneme do septembra, niekedy až do októbra. Koľko záhradníkov sa stará o takýto veľký sad rúží? Máme jedného nadšeného správcu rozária, ktorý má pomocníkov. Predpokladám, že v týchto uličkách musíte nevesty v sobotu odháňať. Ja veľmi rada spomínam na jednu nevestu, ktorá sem prišla v júni, práve počas toho krásneho kvitnutia, ale svadbu mala až v októbri. Ona si sem požičala šaty, doviedla ženicha, pofotili sa, mali krásne fotky a potom druhýkrát si to zopakovali ešte raz v tom októbri. Rúže majú aj obrovskú farbnú škálu, teda od tej bielej. A mám taký pocit, že toto by sa už dalo nazvať aj tmavo-fialové. Áno, dokonca grófka Choteková vraj mala čiernu rúžu. Zatiaľ je to legenda, nevieme presne, aký názov mala jej čierna rúža, ale ukážem vám našu najtmavšiu ružičku. Nočná panna. Vyšľachtili ju slovenský šľachtiteľ, pán Glváč. Jej puky sú úplne čierne, ale až postupne sa rozvinie do takej tmavosítej červenej fialovej farby. Rúža grófky Chotekovej s názvom Ignis kvitne iba raz v roku. Ona je tmavo-rúžová až do fialovej farby. Voní? To ako na kameru ťažko ukážeme, ale mohli by sme skúsiť. Vyskúšajte. Rúžičky treba hlavne na jar ostrihať. Nebáť sa, ostrihať ich na tie 2 až 3 očká, dobre polievať. Treba, aby mali prúdiaci vzduch, aby ten naozaj vietor medzi nimi vial a veľa slnka. Ružičke sa v tieni dariť nebude. Slnko si objednať bohužiaľ nemôžeme, ale v týchto klimatických podmienkach čoraz teplejších sa tým rúžiam pravdepodobne bude dariť veľmi dobre. Ja keby som si mala vybrať jednu rúžu do vázy, tak je to práve Orient Express. Tá krásna dvojitá farba žltej a rúžovej a vôňa je neskutočná.